Samozrejme, nemám tu napísané, koľko má nadmorský výšky. Podrž. Teraz sa otevří. Ja som myslel, ale to je tak okolo 220. Nie. Neotvoriš to? Daj to mne. Dávaj. No, na filmu. Ja podržím. To filmuje teraz. Koľko? Filmuje. Aha. Takže, no, díky. asi tak 500. Dobre som to odhadoval. Dobrá kvalita. Čkaj. No, zleme ruku vyšne vázem. Stanice na Veterlín. No, dosť. Nie je chladno na zemi. Bala. Oranž. Kúkaj, sneženku. Pekná. Ukáž. Čo? To je oné na kamere. Je tam. Tvoje už? Like. 85. Čiže 91. To pobe. 91 metrové prevýšenie. To není moc. Vzdialenosť. No, ideme na to svetlo. Janek. Čo? Ja mám tam. To sú tí slané hrence. Cesnekové, jasné. Z Kauflandu, ne? Ne? Pekárne. Šestnáctého apríla. No ty to nebol, to viem. Nechci skopieť. Výhoďka. Už ste to písali, hej? Koľko tu je? Chce podpísať Rasto? Čo? Pôjdem, no. Podpísať? Ja som tam už bol mnohokrát, ale neviem, či si tam a tam ty bol. Viete, že keď sa pôjde na záruby, sa tam môže ísť, nie? Záruby asi nie. Nebudú? Ne, nie. Neviem. Ale asi nie. Som sa pridal do Urbanu, to je čo ja viem, no. Minulý rok ste, keby sa chlapci, keby sa s tým tak nenáhli, mohli ste ísť o týždeň neskôr, či poslednový. Cigáňov, hrabuši, sem prišlo. Čo? Kontrolovať stav budovy. Podujatie, ako keby to organizovali všetci. Rozumieš? No ja predstav si, ja ako osoba úplne samostatne pôjdem na kopánku a poviem, Budete že... sa aj vypodpisovať, mládežci? No, asi áno. Áno, takže nemusím to zatvárať. Nie. Aha, no dobre.
rozumieš, ja pôjdem na kopánku a budem Potom je to otvorené. Čo ty máš? Ideš? Počkáme na Peťa. No Peter. Ja tam idem. Sviečky? Ne, však dočkaj, ne. Počkaj na Peťa. Je tam zlato? Neblázni. Čo? Čože? Není nám to jasné. Ale je, nie? Každému. Nie. Tak asi ťažko každému. Z hygienických dôvodov. Z hygienických dôvodov, lebo môže mať nejaké baktérie a tak, takže to by som neodporúčal chytať normálne voľnou rukou. Oni keď chytajú tých netopierov, aj tí ochrancové prírody kružkujú. Tak ho zakružkuj teda. Ale zaujímavé, že nemá tento bez kružku. Tak samozrejme, nie každý netopiera, však prosím ťa, vieš koľko ozaj je veľa týchto jaskýň, malých, takých všetkých malých jaskýň. Malých Karpatoch. Takže preto teda nie Čo fuj, čo sa tam niekto vytentoval, že fuj. Čo robíš? Svietím na teba. Teraz ideme pozrieť. Čo bojím netopírov? Čo si ho podal? Keď sa hneď rozletí a preletí. No ale, keď on neráčil uletieť vtedy, keď som ho takto dostal zo skaly dole, tak už teraz určite lietať nebude, pretože sa zavesie späť a spí, no. To máš vlastne. On nespí nikdy. Ja verím. Však on sa už, keby niečo, tak sa nejak usalaší. Ako potrebuje. Dobre. Taká sprcha. Ktorí sú zelení? Neviem, akí sú zelení? Komunistov. Zelení, to sú ktorí? To sú ktorí, ty si celý zelený teraz. Zelený. Je zelený. Zelené gate, zelené tričko. To uložiť nikam. Zelené chromky. Také by som nejedol. Zelená chromka. Čo drneš? Asi neboli? Zadrhni. Zadrhni. Kto robil ten scenár? Ktorý? Však oni, ne? Jak sa volá? Troška. Kúsok Troška si dal? Zdenek Troška. Áno. Aj kameňáka. Ty Kameňáka kedy si videl? Všetky časti. Teraz už sú rasty. To je pokračovanie? Alebo tako? A to už je. Dobre, kúpe. Čajú taká Kameňáka doma. No tuším, že sa len na mňa čaká, čo? Jasné. Na koho iného? No čo už, no? Ja si to nemôžem. Do strany apatikár. No to dobre uložené, pár. Koľko hodín? Asi za 3-4 minúty. 4. 3. 4. 3? Za 3-4 minúty 3. Peťo, však sa neponáhľaj, mi podnáš na tie neskorší. No